všade sa usilujem prísť o čosi skôr. Zrýchlilo sa tempo, pribudlo byrokracie. Napríklad na takej geodézii, tam im to trvá večnosť. Vybudovali sme vodovod, máme plyn, chýba nám už len čistička odpadových vôd. Tu mám dokumentáciu. Alebo vybudovali sme na cintoríne dom smútku. Paráda. Povedal by som radosť zomrieť. Len nezvýšili nám peniaze na chladiarenský box. Nepríjemné. Najmä v lete. No ale to si pýta sponzora. Kalexo, alebo Algida, ten nanukič. Výborný nápad. A? Oh. S týmto to moc nevybavíte. Pán z voľa ktorých svojich detí Pán Boh nemá veľkú radosť. Napríklad ja. Keď sa na mňa zhora pozerá, asi si hovorí, no, tak toho som mohol lepšie dorobiť. Taký narýchlo ucápaný hriešnik. Ale keď sa aj holím, až sa naplaším, hovorím si, no, že sa nehámíš s takýmto ksichtom chodiť po svete. No ale potom si zapnem televízne noviny a nehámbím sa. Človek máva svoje sny. Timur! Teraz si hádam na rade ty. No, ja mávam zlé sny o policajtoch. Aj keď toho nemám až tak veľa na svedomí, pri nich vždy mám. Môj prípad. To všetko je pozostatok totalitných čias. Timur, čo keby si sa vyspovedal tu u pána farára? Uľavíš si, možno sa aj trochu upokojíš pred výsluchom. Ale tu na to nie je priestor ani čas. No, ale tak s časom sa tu dejú čudné veci, ale priestor. Priestor? Chvála Bohu. Stále starý, dobrý, vyskúšaný, trojrozmerný. Áno, chvála Pánu Bohu. Veď za to všetko môže len on. No, vidíte, ako hryzie. Pán farár, to je ako keby lekár odmietol... Ale ja nie som lekár. A okrem toho, nie je tu na to priestor. Priestor má pod palcom Vitálošová, tu zase ja. Poďme. Len o ťažkých hriechoch pohovor. Na ľahké nie je čas. Áno, a... Často mi to tu u nás príde ako taká hra na svet. Oddychnem si tu a potom poď ho znovu do ozajstného sveta.